Vítajte po týždni pri sledovaní motoristickej relácie Grid Špeciál. Okolo nás sa vlády ujala pani zima. Všetkých nadšencov motoristického športu v tomto období skôr zaujímala myšlienka, kam ísť počas víkendu lyžovať, ako myšlienka, na ktoré preteky sa vydať so svojím vozidlom. Bodaj by aj nie, veď slovenský automobilový šport práve cez zimu prežíva akúsi uhorkovú sezónu. Výnimku v tomto období tvorí iba podujatie pod názvom Autoslide, ktoré sa koná vždy tesne po novom roku na Žarnovickom štadióne. Inak tomu nebolo ani začiatkom tohto roka a práve tomuto podujatiu sme sa rozhodli venovať celú dnešnú reláciu Grid Špeciál. Jediný slovenský plochodrážny štadión v Žarnovici poznajú azda všetci slovenskí fanúšikovia motoristického športu, hlavne vďaka podujatiu Zlatá prilba Slovenského národného povstania, ktoré v minulom roku odštartovalo v histórii už po 46. raz. Dejiny tunajšieho štadiónu sú datované od roku 1953 a v jeho útrobách sa po dobu jeho fungovania uskutočnilo do dnešného dňa takmer 300 rôznych motoristických športových podujatí. Napriek tomu tu vždy hrali jednostopové vozidlá, čiže motocykle. Prišiel však rok 2004 a v jednej múdrej hlave skrsol nápad usporiadať na tejto dráhe preteky automobilov. Navyše sa podarilo aj vybrať jedinečný termín, ktorý bol stanovený na prvý víkend po novom roku, keď pretekárske automobily zväčša odpočívajú v tímových dielňach a samotní pretekári si už od nudy obhrízajú nechty. Po veľmi úspešnom prvom ročníku nasledovali v rokoch 2005 až 2009 ďalšie podujatia. Tieto sa stali medzi jazdcami a najmä medzi divákmi veľmi obľúbenými, čoho dôkazom je každoročne veľká návštevnosť. Aj v tomto roku sa tu zišlo napriek sichravému počasiu takmer 10 000 divákov. Napriek tomu, že organizátor od prvého ročníka bez väčších problémov zvládol celú organizáciu pretekov, jedno ovplyvniť nevie dodnes, a to počasie. Už párkrát poriadne preverilo pripravenosť organizátorov. A tak sme sa každý rok stretli s niečím iným a novým, ešte nevyskúšaným. Raz sa jazdilo na suchom povrchu, inokedy na mokrom či premrznutom, ale zažili sme aj ideálne rozprávkové podmienky s hromadami čerstvého snehu. Ako budú vyzerať tohtoročné preteky, nevedel odhadnúť asi nikto z prítomných jazdcov, ale ani takmer 10 000 divákov, ktorí sa v nedeľu ráno natlačili do areálu. Už pri obhliadkach trate, ktorú po nedávnej snehovej nádielke ešte ráno pokrývala tenká vrstva ľadu, bolo všetkým jasné, že preteky sa budú odohrávať na rozjazdenej, blatom zaliatej dráhe. Vďaka rozhodnutiu športových komisárov, ktorí povolili používať pneumatiky s hrotmi, sa napriek tomu preteky nespomalili a nestratili tak divácku atraktivitu. Po sobotnejšom administratívnom a technickom preberaní prihlásených jazdcov a ich techniky mali súťažiaci v nedeľu ráno možnosť si v rámci voľných tréningov odskúšať trať. Po nich nasledovalo defilé, čiže slávnostný nástup pretekárov, pri ktorom moderátori podujatia divákom predstavili jednotlivých súťažiacich. No a nástup na predstavenie sme využili aj my na rozhovory s niektorými súťažiacimi. Prešovčan Igor Drotár v minuloročnej sezóne odjazdil takmer 40 podujatí nielen v rally, ale aj na pretekoch automobilov do vrchu či na okruhu a jeho pracovným náradím bola počas celej sezóny Škoda Octavia VRC. V tomto roku však po staršiu Octaviu vystriedal za mladší typ Škodovky, čiže Fabiu, samozrejme taktiež v špecifikácii VRC. Tak tešil som sa ako vždy, no je škoda, že je takéto počasie rozbahnené, ale myslím, že aj takto bude dobre. No čo sa týka nejakých ambícií, tak ja tak trošku mám obavu o autíčko, lebo máme ho nové, pekné, veľmi pekné a viem, že aj a cítim, že je dobré, tak dúfam, že to nejak zvládneme bez nejakej poškvrny na nejakom dobrom mieste. Absolútne nové vozidlo Mitsubishi Lancer Evo 10 na Autoslide odprezentoval Marek Rybníček. V jeho prípade však nešlo o tvrdé súťaženie, v pláne mal iba exibičnú jazdu v rámci propagácie jedného zo sponzorov podujatia. Tak zatím super, v aute sedím dneska poprvé, je to úplne nové auto, ktoré sme ve středu dokončili, takže perfektní výkon, perfektní, funguje dobře, dobrá trakce, škoda, že není sníh, ale poperem se s tím nějak.
Jozef Zimmermann, tunajší oval pozná dôverne. Na najvyššom stupni víťazov tu stál už celkovo trikrát. Na tohtoročnom autoslajde sa predstavil v nových farbách, že by nám chcel naznačiť prestup pod krídla nového reklamného partnera. Tak uvidíme, zatiaľ pre autoslajda uvidíme, ako to všetko vyjde. Aby sa auto nepokazilo, budem sa snažiť spraviť najväčšiu show, najlepší výsledok a uvidíme. No. Potrebujeme trochu šťastia a to je asi všetko. Milan Greguška si už niekoľkokrát v minuloročnej sezóne vyskúšal okrem rally súťaží aj autocross. Do Žarnovice ho priviedla túžba ochutnať, ako sa jazdí s autom po plochodrážnom ovále. Je to skúsenie novej disciplíny. Uvidíme, ako to bude vypadať. Necháme sa prekvapiť. Auto je čiste len úprava. Laminátové blatníky, laminátové nárazníky. Ináč to je celé auto vlastne enko na rally. Miro Pospíchal sa v uplynulej sezóne poriadne trápil so svojou Škodou Fabia, ktorá vždy odoprela poslušnosť práve v rozhodujúcej chvíli. Konkurencia je dosť veľká, v podstate všetko, väčšinou nové auta. Budeme sa snažiť čo najlepšie sa umiestniť a hlavne, aby sa diváci pobavili. Ako chutí víťazstvo na autoslajde už pozná aj 15-ročný Karol Šedivý. Sezóna 2009 pre neho nezačala najlepšie, keď tragicky zahynul jeho otec, ktorého každý na Slovensku považoval za nekorunovaného kráľa autokrosu. Mladší Karol v roku 2009 pri svojej prvej sezóne v divízii 1 do 2 litrov však všetkých presvedčil o svojom talente a získal titul majstra Slovenskej republiky. Nás zaujímalo, či prišiel do Žarnovice dobre pripravený. Tak neviem, dúfam, že auto je všetko v poriadku, uvidíme, ako som pripravený ja. To všetko uvidíme večer. Čo by bolo pre teba lepšie, blato alebo kopa snehu a ľad? Tak neviem, na autoslade je to vždycky iné, na snehu som tu už jazdil, to sa mi vtedy podarilo vyhrať, no dnes je to také rozblatené skôr, no, uvidíme, ako to dopadne. Jozef Kryška bol jedným z tých, ktorí práve mladému Karolovi Šedivému najviac znepríjemňovali cestu za titulom a šliapali mu počas autokrosovej sezóny 2009, obrazne povedané, na pety. Pred autoslajdom však Dudo, ako ho zvyknú kamaráti volať, ochorel a preto ani jeho ambície neboli veľmi veľké. Včera som bol na pohotovosti, som v horúčkach, na tabletkách, kus je lepšie, celý deň som včera ležal v posteli, potil som sa. Dovolili hroty, tak dúfam, že to bude fungovať. Auto funguje, mne je trošku lepšie ako včera, takže dúfam, že to bude pekný súboj, tak aký čakáte. Aké sú plány do tohto roku? Tento rok končíme s autokrosom určite. Ideme jazdiť majstrovstvá Slovenska do vrchu, slovenský rally pohár a sem tam sa odvedieme aj to MRCčko nejaký preto. Najmladším účastníkom tohtoročného autoslajdu bol iba 12-ročný Marcel Labúzik. Na štart sa postavil za svojou buginou zaradenou v rámci majstrovských pretekov do divízie Junior Bugy. Marcel má v nej namontovaný motor s objemom iba 600 cm kubických, no tento autokrosový špeciál dokáže konkurovať aj oveľa silnejším vozidlám. Jeho váha je iba 420 kg a 100 km hranicu atakuje za necelé 3 sekundy. Marcela sme oslovili po obhliadke trate. Ako sa mu pozdáva. Jazdilo sa mi dobre, len škoda, že nie je sneh. Slávnostným predstavením súťažiacich zároveň odštartoval oficiálny program Euronics Autoslide 2010. Hneď po predstavení jazdcov a ich vozidiel sa súťažiaci postavili na štart jednotlivých rozjazd. V nich sa postupne predstavili jazdci v štyroch rozdielnych divíziách. Juniori, buginy, dvojkolky a štvorkolky. Z troch samostatných rozjazd sa brali do úvahy vždy dva lepšie výsledky a body za ne postupne určili finalistov jednotlivých divízií. Už počas týchto rozjazd nebola v Žarnovici núdza o dramatické súboje či divácky zaujímavé široké prejazdy, pri ktorých sa ponad mantinely na divákov strate valili gejzíry, blata a vody. Ako to pri kontaktnom automobilovom športe už býva zvykom, ani podujatiu Autoslide 2010 sa nevyhli drobné či väčšie havárie, pri ktorých sa krčili plechy či lámali závesy kolies.
Aktérom jednej vážnejšie vyzerajúcej havárie sa stal minuloročný víťaz medzi juniormi Karol Šedivý, ktorému sa podarilo jeho zeleným Seatom Ibiza poriadne otvoriť mantinel pod východnou tribúnou. Našťastie sa veľmi zle vyzerajúca havária skončila iba pokrčenými plechmi, bez akejkoľvek újmy na zdraví jazdca. Asi prvá havárka v tvojom živote, alebo taká vážnejšia. Ako k tomu došlo? Tak išiel som za Danom Pažickým v rozjazde, no nič som nevidel, myslel som si, že už som na rovinke, ale no nebol som a tak narazil som a... Je to modro zbyte? Tak nevieme, musíme to najprv rozobrať, ale dúfame, že je to čo najmenej a o týždeň budeme môcť štartovať v Pardubiciach. Po odjazdení všetkých rozjazd, ktoré určili jej účastníkov, sa už diváci mohli tešiť na samotné finálové jazdy, počas ktorých to tu v Žarnovici vždy poriadne vrie. Najskôr na oval nastúpili juniori, ktorí bojovali o trofej Karola Šedivého staršieho, ktorý bol niekoľkonásobným víťazom práve tohto podujatia v rámci divízie dvojkoliek. Na štarte finále juniorov sme síce očakávali celú peticu postupujúcich jazdcov, napokon sme však mali možnosť sledovať iba štyroch. Medzi finalistov sa totiž prebojovali obidvaja bratia Markovci, ale keďže Henrich a Tomáš jazdili v rámci podujatia na spoločnom vozidle Seat Ibiza, do finále mohol nastúpiť iba jeden z nich. Nakoniec rodinný žreb padol na mladšieho Henricha, ktorý si v rozjazdách vybojoval viac bodov ako jeho brat Tomáš. Na štarte tejto finálovej jazdy bol najrýchlejší Juraj Baláš so svojou Škodou Felícia, ktorý sa už po pár metroch ujal vedenia a dotiahol ho až do víťazného konca. Za neho sa zaradil Peter Baniar na Peugeote 306 a na treťom mieste v finále odjazdil Patrik Purš na Honde. Štvrté miesto nielen na trati, ale aj v cieli ostalo pre Henricha Marka na Seate Ibiza. Opäť nie celkom zvládnutým prejazdom tých dlhých zákrut, kde to musí vodič udržať, pokiaľ možno na vnútornej strane, čo najdlhšie. A Patrikovi to uteká, uteká stále inak, ako by chcel, ale už sa mu predsa len darí. A nie, počkajte, toto ešte bude veľký súboj o tretie miesto. Henrich Marko doráža. Myslím si, že na čele je to jasné. Juraj Baláš Lajka sa stáva víťazom trofeje Karola Šedivého. Juraj Baláš víťazí pred Peťom Baniarom, ktorý taktiež sa tu prezentoval vo vynikajúcom svetle. Tretie miesto! Neviem. Tretie miesto neviem. Netuším. Toto neviem. Po junioroch sa k slovu na dráhe dostali jazdci divízie Boogie Open. Autokrosové špeciály jazdili počas celých pretekov stíhacím systémom, čiže na dráhe boli vždy iba dve bugíny a každá z nich štartovala pod inou tribúnou. Mohlo by sa zdať, že preteky bez kontaktu týmto systémom stratili akúsi iskru, ale na druhej strane bol tento súboj pre divákov veľmi atraktívny, keďže každá tribúna mala vlastného favorita. Do Žarnovice prišli v tomto roku iba tri bugíny a tak všetky zároveň postúpili aj do finále. Na treťom mieste skončil najmladší súťažiaci, iba 12-ročný Marcel Labuzík na junior bugy Yamaha R6. V boji o prvé a druhé miesto sa stretla dvojica českých jazdcov na podstatne silnejších strojoch. Úspešnejší v tomto súboji bol napriek poruche elektriky na bugine s motorom Suzuki Tomáš Pospíšilík a Boris Vaculík na Nissane sa musel uspokojiť s druhým miestom. Čekal som, že to bude nejak na bedne, ale když som zistil, že nás sú tu jenom tri, tak to bol smutný, ale tak som rád za to vítězství. Spokojnosť so samotnými pretekmi? Tak nelíbilo se mi, že tady bylo tolik bán a bylo to obtížné, ale nakonec to klaplo a vyhrál jsem, takže jsem spokojený. V divízii
krát 2, čiže medzi dvojkolkami sa na štart postavila šestica pretekárov. Najrýchlejšiu reakciu na štarte predviedol Čech Roman Častoral, ktorý vyštartoval ako prvý a všetkých divákov presvedčil, že titul majster Európy v autokrose mu patrí právom. Za neho sa v pomyselnom vláčiku zaradil náš slovenský jazdec Daniel Pažický. Jazdiaci na Volkswagene Golf a až tretie miesto ostalo pre Tomáša Hurtana Citroene C2. Napriek veľkej snahe sa Hurtovi nepodarilo Dana Pažického predbehnúť a tak v rovnakom poradí prišli vozidlá aj do cieľa. Zemiaková medaila, čiže štvrté miesto, ostalo pre Slováka Patrika Tužinského a jeho Seat Ibiza. Piaté a šieste miesto si odviezla domov dvojica českých jazdcov Miroslav Bodanský a Petr Maršálek. Já bych chtěl poděkovat divákům a fanouškům, kteří tady dneska byli v tomhle tom počasí. Spokojenost pro mě obrovská, byl to první závod, který jsme letos absolvovali. Dokázal jsem ho vyhrát, bylo to díky tomu, že jsme měli nějaký štěstí v rozjížďkách, který jsem dokázal vyhrát, dostat se na pole position a to bylo základ štěstí, který mi pomohlo k tomu prvnímu místu v tom finále. Rovnako ako v minulosti sa ozdobou celého autoslajdu stalo finále divízie 4x4, čiže vozidiel s pohonom všetkých štyroch kolies. S najlepším skóre sa na štart postavil aktuálny majster Slovenskej republiky v divízii 1 do 3,5 litra Jozef Cimerman na Toyote Corolla, ktorý nedal nikomu šancu ani v rozjazdách a povyhrával všetko, čo sa na autoslajde vyhrať dalo. Vedľa Cimmermana sa do prvého radu štartového roštu postavil Maďar Gábor Kozma na Subaru, ale aj Slovák Miro Pospíchal na Škode Fabia. V druhom rade svoje miesto našli českí jazdci Jiří Špalek na Mitsubishi a Marcel Dlesk na Škode Fabia. Tretím do partie bol náš Igor Drotár na Škode Fabia VRC. Už na štarte, ostatne tak ako vo všetkých rozjazdách, bol najrýchlejší Jozef Cimmerman, ktorý veľmi rýchle odskočil svorke svojich prenasledovateľov. Za ním však situácia vôbec nebola taká jednoznačná a už v prvej zákrute žarnovického oválu musel Miro Pospíchal ukázať Kozmovi, že má pevnejšie nervy a nehľadiac na utrhnutý blatník a nárazník sa prebojoval na druhé miesto. Ale viete, ako sa hovorí, lepšie je jedenkrát vidieť, ako raz počuť. Poďte si teda naživo s nami vychutnať tohtoročné finále Autoslajdu 2010 na vlastné oči a naživo. Tak natočíme motory, zastrieľame si na zajace. Simo Kuzma Pospíchal, poriadne raketový štart, ajajaj, tam je to veľmi česné! Tak toto udržal Miro Pospíchal. Priatelia, to chce gule. Toto udržať s plynovým pedálom aj za cenu takto rozbombardované. Aj, Gábor Kozma tam má problémy, ale už sa z nich dostal, len sa mu spriečilo auto, čo ho samozrejme spomalilo. A dosť som sa zlákol, aby nenasledoval nejaký náraz, ale pokračuje ďalej Gábor Kozma Brenže, nepríjemne prenasledovaný českým reprezentantom Jiřím Špalkom, ale už je tam opäť bezpečná vzdialenosť. V každom prípade Cimo, úplne iná liga, naozaj diametrálne iné problémy má Igor Drotár, ktorý ich už možno tak trochu predznačil aj na štartovom rošte. Vo Fabii určite nie je všetko v poriadku. Súbor Kuzma, Špalek bojí o konečné štvrté miesto. Cimo ide do štvrtého kola. A Cimerman dobieha záver štartového pola. To môže byť ešte veľmi, veľmi zaujímavé. Našťastie blíži sa pomaličky posledné kolo. Ešte chvíľu. Máme tam žlté vlajky, tie žlté vlajky znamenajú prekážku na trati, je tam pneumatika z bariér, ktorá nám tam ostala. Cimo v záverečnom kole. Absolútne suveréne, totálne suveréne. Perfektné druhé miesto pre Mira Pospíchala, myslím si, že on Pospíchal, co bude na nás. Ale Ježiš, tretie miesto. Oho. Tak, Subaru versus Mitsubishi, alebo Kuzma versus Špalek. Cimo víťazí! Miro Pospíchal na druhom mieste, fantasticky vysebek, ale tak počkaj, to bude tretí! To bude tretí! Aj, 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 aj
Ježiš, tak to bude. Je tretí zatiaľ. A Gábor Kuzma nie je ani štvrtý, pretože sa cez neho dostal Marcelko Blesk. Neuveriteľné. Ale. Zatváral by som to. Určite by som lebo tvrdý kontakt v cieľovej zákrute. Všetci sme to videli. Dobre, oslavujme Výborná. Podarilo sa to. Jednoznačný víťaz. Absolutne bez problémov. Systémom štart. Ako sme práve videli, ale aj počuli, Jozef Cimerman na podujatí Euronix Autoslide 2010 nedal nikomu z konkurencie ani najmenšiu šancu. Vyhral všetky rozjazdy, vyhral finále a navyše ho diváci v SMS-kovom hlasovaní označili za kráľa Autoslide 2010. Jožo, stal si sa kráľom Autoslidu, stal si sa víťazom, pocity? Super, neviem ani opísať túto chvíľu, veľmi som rád, ďakujem všetkým fanúšikom, ktorí mi poslali hlasy. Darilo sa, auto fungovalo, počasie je také ako je, ale auto sedel, povrch nám veľmi sedel, takže som veľmi, veľmi šťastný. Miro Pospíchal si na Autoslide vynahradil všetku smolu z minuloročného autokrosu a po dravom úvode finálovej jazdy vyjazdil vo svoj prospech druhé miesto v divízii štvorkoliek. Bol teda so svojím umiestnením spokojný? Ja si myslím, že pri tej konkurencii, čo tu bola, ráno sme aj nedúfali také, že akorát auto trošku pochrámané. A ešte zatiaľ sa mi nesplnil stále životný sen poraziť Cimermana, ale ináč si myslím, ja som spokojný, veľmi spokojný. Tretie miesto nakoniec po dramatickom závere vo svoj prospech získal český jazdec Jiří Špalek na Mitsubishi. Ako už na pretekoch automobilov býva zvykom, finálovými jazdami sa preteky skončili a nasledovalo už iba vyhlásenie a odmeňovanie najrýchlejších. Nás zaujímalo, ako vnímal prvé tohtoročné podujatie jeho riaditeľ, ktorým bol viceprezident Slovenskej asociácie motoristického športu Vladimír Bánoci. Toho máme mimochodom v priebehu sezóny možnosť sledovať ako spolujazdca Igora Drotára na súťažiach rally. Mali sme väčšie obavy, hlavne z počasia, toto nám neprijalo posledné dni. Ale nakoniec som hrozne rád, že napriek tomuto zlému počasiu dneska nepršalo. Bolo síce veľa blata, ale všetci, to znamená organizátori, traťoví komisári, diváci a hlavne jazdci to zvládli na výbornú. Myšlienka usporiadať v zimnom období preteky na Žarnovickom plochodrážnom štadióne v Žarnovici Autoslide vyšla z hlavy šéfa agentúry MMI Petra Žáka. Dnešné podujatie je vlastne už 7. podujatie a myslím si, že na to počasie, ktoré tento týždeň malo také vrtochy a tak sa strašne menilo, tak prebehlo veľmi dobre, diváci sa bavili. Bola najväčšia jazdecká, či už po stránke jazdeckej úrovni, ale aj počty jazdcov, bola najväčšia návštevnosť, takže si myslím, že veľmi dobré závody. Je to 7. podujatie, pokračujete ďalej v tomto trende? Motoristický šport v posledných rokoch, by som povedal, kúsok stagnuje. My sa snažíme, čo môžeme, aby Autoslide išiel dopredu. Snažíme sa dotiahnuť ďalších a ďalších jazdcov, ďalších a ďalších partnerov. Trochu nám v tom tento rok urobil taký malý škrt cez rozpočet. Kríza, ktorá bola a kríza, ktorá postihla automobilový priemysel a aj partnerov, ktorí sú pre tento šport strašne dôležití. Ale aj tak si myslím, zanechali nám priazeň, podporili podujatie v rámci svojich možností, v rámci tohto roku a myslím, že bolo to aj vidieť aj v divácké návštevnosti, aj v tom, akí kvalitní jazdci tu tento rok boli. Podujatie Euronix Autoslide 2010 opäť nesklamalo. Prítomným divákom sa predstavilo mnoho špičkových jazdcov, ktorí odjazdili v rámci zimnej prestávky pekné, aj keď trochu zablatené preteky. Po minuloročnej premiére sa Autoslide začína udomácňovať aj u našich západných susedov v Českej republike, kde je obdobné podujatie plánované na štadióne v Pardubiciach už nasledujúci týždeň po tomto našom slovenskom. Samozrejme, my s redakciou GRID pritom nebudeme chýbať a v nasledujúcej relácii o týždeň vás poinformujeme, ako to v Pardubiciach dopadlo. Zatiaľ, dovidenia.